Vinárství Vajbar patrí medzi 15 českých vinárstiev, ktoré sa od apríla tohto roku zapájajú do výroby bubliniek, teda vín novej národnej značky. Už máme několikaleté zkušenosti, jak vyrábět perlivá vína. Projekt reaguje podľa Vinárskeho fondu na vysokú spotrebu perlivých vín, ako je napríklad Prosecco. Podobný trend zaregistrovali aj vinári. 5, 10, 15% ročne nám jde prodej nahoru perlivých vín. Pri výrobe bubliniek je dôležitým aspektom ekológia. Na technológii, ktorá dokáže zužitkovať oxid uhličitý vznikajúci behom kvasenia, tak ako to vyžaduje výroba tohto produktu, pracovali vedci z Mendelovej univerzity. Nejprve vlastně se kondenzuje, čistí tok toho plynu a potom se vícefázově vlastně skapalňuje ten oxid uhličitý. Prečistený kvasný plyn sa tak vďaka strojov využije na 100%. Jsme téměř jediní, kdo používá přírodní CO2 na dosycení vín v České republice a v zahraničí to téměř nikdo nezná. Podľa Mojmíra Baroňa môže zvýšený záujem konzumentov o témy, ako je udržateľnosť, podporiť pozitívnu súťaž medzi vinármi. Každý chce morálně přispět k té udržitelnosti a ví, že když si tyhle produkty bude kupovat, tak ví, že bude nutit v tom konkurenčním trhu všechny ostatní se chovat taky udržitelně. Potenciálny export bubliniek je v súčasnosti orientovaný najmä na poľský trh, kde podľa údajov Vinárskeho fondu a Národného vinárskeho centra dochádza k prechodu z tvrdého alkoholu na víno. Polsko není vinařská země, mají tam víno víc zdaněné, takže je to jeden z mála produktů, které jsme schopni polskému trhu nabídnout levněji, než je to u nich doma. V roku 2025 bolo vyrobených približne 50 000 fliaš bubliniek a licenciu na ich výrobu získalo 15 vinárstiev. Najbližšie sa môže verejnosť stretnúť s týmto vínom aj na dnešnom svatomartinskom košte v Brne. Pre Stisk TV, Eva Rovňaníková.